Ako sa nechovať na turistike? Na turistike sa nekričí. Hlasy prerušujú pokoj prírody a rušia zvieratá v ich prirodzenom prostredí. Smeti do lesa nepatria. Zanechaný odpad škodí ekosystému a znečisťuje krásu našich lesov. Neničte prírodu, nechajte všetko tak, ako ste to našli, aby sme ochránili jej nezmenenú krásu. Nerušte zvieratá, sú to obyvatelia prírody, ktorých priestor si musíme vážiť a rešpektovať. V horských plesách sa nekúpe. Ich voda je zdrojom života pre mnohé druhy a musíme ju chrániť. Vyznačené chodníky sú bezpečné. Ich opustením riskujete nielen svoje zranenie, ale aj poškodenie prírody. Majte zdravý rozum, nie ste tu sami. Zachovajte prírodu aj pre ostatných. Slovensko je krásna krajina a na nás je, aby sme si to uvedomili.